Dobré piatkové odpoludne všetkým prajem. Predpokladám, že väčšina z vás už je jednou nohou vo víkende, takže ja som sa rozhodol, keďže je to piatok odpoludňa, dnešná prezentácia, tak ju pojmem akoby formou inšpirácie. Moje meno je Peter Valuš, ako povedal kolega, a v Microsofte mám na starosti spoluprácu s partnermi a vybranými zákazníkmi. Väčšina z vás, možno všetci, prišli na dnešnú konferenciu kvôli tomu, aby sa dozvedeli niečo nové o e-commerce riešeniach, aby potažmo získali nejakú inšpiráciu, ako robiť veci lepšie, efektívnejšie, možno, že aby získali nejaký spôsob, ako získať nových zákazníkov. Možno, že niekto z vás je tu kvôli tomu, aby si oddychol, lebo je piatok a mohol odcestovať potom na víkend. Ja vám dneska ukážem inovatívne možnosti, ako nasadiť e-commerce riešenia, ktoré už dneska deláte, prípadne ktoré plánujete naštartovať na platforme, ktoré my u nás v Microsofte hovoríme Azure. Samozrejme, je x riešení, ktoré tu dneska bolo spomenuté, jak e-commerce riešiť. Spôsob, jak to ja dneska ukážem, bude hlavne, aby to bolo rýchlo, aby to malo enterprise bezpečnosť, samozrejme za cenu, akú vy si nastavíte, a aby ste získali trebárs globálny prístup ku zákazníkom, aby ste nepredávali len v Českej republike, ale po celom svete, čo naše dátové centrá dneska umožňujú, je okamžitý prístup kdekoľvek, kde si poviete. Takže dneska, ešte predtým, než sa do toho pustím, tak na úvod urobím rýchly pohľad na vývoj v IT firmách za posledných 20 rokov. Jak z hľadiska budúcnosti dát a kam sa plánujeme dostať, jak to vidíme my. Potom sa pozastavím troška na Azure platformu, ktorá sa dá využiť na budovanie e-commerce riešení, kvôli ktorému sme tu dneska. A na záver, to najlepšie, bude asi 3-minútové video a predtým spomeniem 4 zákazníkov, ktorí riešenia už dneska u nás v Azure stavajú. O čom dnešná prezentácia nebude? Bohužiaľ, zdrojový kód vám ukazovať nebudem. Nebudem vám ukazovať nástroje na produktivitu a Office 365, nebudem vám ukazovať Exchange ani SharePoint, nebudeme sa baviť ani o CRM-ku, ani o Axapte, ani o Navision, ani o ostatných SaaSových riešeniach, ani o BI-ku, ale o čom to dneska bude? Bude o platforme. Kolega zo SAPu dneska hovoril o platforme, takže ako vidím, tak sa to o platforme dneska hodne hýbe. S tým, že ja by som chcel urobiť pohľad na inovatívny spôsob, jak veci riešiť, ktoré už dneska riešite. Takže keď som premýšľal, jak dneska vôbec začať, tak som si spomenul na to, jak to u nás na Slovensku, v Rimavskej Sobote, odkiaľ pochádzam, vyzeralo pred 25 rokmi. Otec zakladal firmu a zakladal ju tak, že mal nejaký priestor, mal tam nejaké data, nejaké šanóny, nejaké zošity a časom mu tam pribudla mašinka, server. To bolo jeho IT prostredie. Ten server bola obrovská príležitosť rásť. Jeho dodávateľia, odberatelia, partneri, zákazníci, jeden za druhým na neho tlačili. My chceme rýchlejšie tie produkty, ktoré predávaš. Predával bielu a čiernu techniku. My chceme okamžite vedieť, keď môj šofér príde k vášmu skladu, že čo mu naložíte, aby sme to mohli rýchlo naložiť a efektívne dodať. Robil veľký obchod a malý obchod. A čo sa vlastne za tých 25 rokov stalo, je, že z jeho IT a s rastom požiadavok klientov sa vlastne jeho IT prostredie rozšírilo, pribudli aplikácie na skenovanie tých dokumentov, kvôli ktorej mal jednu veľkú miestnosť, pribudli aplikácie na dodávateľské vzťahy, na HR agendu, na financie, na mzdy. Všetko sa potom nazvalo jeden ERP systém. Potrebovali časom ukladať niekam data, niekam na server, aby to mali interne dostupné a potrebovali ten jeden serverík, ktorý tam bol pred 25 rokmi, rozšíriť na serverovňu, ktorá je asi taká veľká ako toto pódium. Dneska sa ten obchod volá v Rimavskej Sobote Euronics a je tam pritom ďalší akoby nejaký veľký obchod, ktorý to riadí. Čo bol ale problém? Otec mi hovoril, sakra Peťo, čo ja dneska robím v roku 2016, je, že ja stále riešim IT. Ja riešim, že keď chcem rásť, koľko serverov mám dokúpiť. Keď chcem otvoriť e-shop, riešim to, že koľko serverov mi na Vianoce bude potreba, aby som prežil. Riešim to, čomu vlastne my dneska v modernom svete hovoríme IT prostredie v centru celého diania, my tomu hovoríme digitálna transformácia.
To, čo my dneska zažívame, je IT priemyselná revolúcia, alebo priemyselná revolúcia 4. To znamená, firmy a podnikatelia sem prišli pred tými 25 rokmi, aby podnikali a nie, aby sa starali o IT. Služby, ktoré dneska veľa vendorov, ako SAP, HP, Oracle, Microsoft robia, bolo výsledkom toho, že my sme vás počúvali ako zákazníkov a postupne tie aplikácie, ktoré máte u seba, buď to robíte automaticky, alebo podvedome, alebo vedome, pripájame do cloudu. Alebo ja tomu hovorím, aby som nepoužíval to čarovné slovíčko na internet. Priemyselná revolúcia 4. Nie je to z mojej hlavy. Bolo to spomenuté na ekonomickom fóre v Davose pred pár týždňami. A takto to asi vyzerá. Tie malinké firmičky sa dneska viac menej stávajú obrovským spektrom veľkých firiem. Dneska tomu hovoríme internet vecí. Poznám firmy, ktoré majú tisícky zamestnancov, ich IT prostredie je 200 IT zamestnancov, ktorí sa dneska starajú o to, jak optimalizovať výrobu. Majú na Oraclovej databáze prostredie, čítačky vo výrobných procesoch a tie data posielajú do databázy a oni nad tým zisťujú, jak vyrábať efektívnejšie, lepšie a rýchlejšie pri nižších nákladoch. Toto všetko vyžaduje obrovskú infraštruktúru. Taktiež e-commerce riešenia, kvôli ktorým tu dneska sedíme. Poznám firmy, ktoré kvôli tomu potrebujú rad serverov, stovky virtuálnych mašín, ktoré nie sú síce v Čechách, ale v zahraničí a potrebujú to prostredie len, aby vydržali niektoré úrovne. Takzvaných, tomu hovoríme píky, obdobia náporu. Zmena není tým spôsobená, že my by sme ako Microsoft to tlačili. My sme vás počúvali. A tá zmena je spôsobená tým, ako my ľudia fungujeme. My ľudia chceme data dostupné odkudkoliv. Tunak je ukážka toho, jak je extrémny nárůst typu dát. Od toho roku 95, pred 20 rokmi, bolo všetko na CD-čkách, analogových diskoch. Dneska sa pripájajú na internet a vidíme, že za 10 rokov väčšina z nich bude dostupná odkudkoliv. Telefón. Dneska som prišiel s telefónom, kde mám prezentáciu, prešiel som si ju predtým, nepotrebujem si nosiť počítač. Idem v nedeľu do Dublinu, potreboval som zorganizovať s kolegom miesto, jak vlastne to miesto, kam mám ísť, vyzerá. Inokedy by som musel písať e-mail, dneska mu napíšem na Skype, behom 2 minút mám výsledok. Cieľom toho celého je urýchliť tok informácií. Spôsobili sme si to sami, jak hovorím, aby sme my ľudia mohli komunikovať medzi sebou rýchlejšie, aby sme mali work-life balance, aby sme si mohli okamžite zdieľať fotky trebárs z dovolenky. Ja so ženou idem na dovolenku a ona hneď druhý deň pošle 50 fotiek na Facebook a nemusí ich vôbec čakať, kým ich niekto vyvolá a pošle. Potrebujeme integrovať rôzne riešenia, potrebujeme ich mať dostupné, bez toho, aby sme museli chodiť fyzicky do firmy, ako je to tunak, do prostredia za múrom nejakým, za stenou. Sami sme si to spôsobili a sami tým pádom potrebujeme ísť ďalej. My máme k tomu riešenie, bol by som rád, keby ho bolo vidieť. Sú nejakí špióni z Oraclu. Alebo z Amazonu. Tak. Jak to riešiť vo firme? Máme na to platformu Azure. O Azure ste asi dávno počuli. Okrem Oraclu sme jediní, ktorý dokáže spustiť Oracle databázu v cloude. A máme ju certifikovanú. Okrem technológií, ktoré tam vidíte, máme ďalších x riešení ako OpenSUSE, Java, Ubuntu, PHP, .NET, Oracle, Hadoopy, MongoDB, load balancery, A10, zálohovacie technológie. Všetky tie veci, ktoré si tam postavíte, mimochodom sú už s mobilnými platformami, ktoré sú dneska na trhu s väčším zastúpením ako Windows Phone dostupné. A neviem, prečo sa smejete. A potom ďalšie technológie, ktoré možno poznáte. Okrem týchto je tam, odvážim si povedať, 1000 ďalších. Cieľom toho je, že prostredie, ktoré dneska máte u seba, na ktoré ste zvyknutí, tam dokážete vyhodiť a naprogramovať bez tých obrovských serverov, ktoré dneska potrebujete. Dostanem sa ďalej ku konkrétnym riešeniam, ktoré vlastne na tom Azure postavili svoj e-commerce portál podľa know-how, ktoré mali do dnešného dňa. Ale potrebovali urobiť ten taký krok, potrebujem to zrýchliť, potrebujem byť dostupný na celom svete, potrebujem to mať elastickejšie, potrebujem to mať rýchlejšie. Firma Jet, ich najväčší problém bol, že mali zložitý oceňovací systém.
Keď sa pozriete na stránky jet.com, tak uvidíte, že keď nakupujete, v nákupnom košíku sa vám menia ceny položiek podľa objemu, ktorý máte. Čiže keď si kúpite 3 šampóny, máte cenu 3-krát nejaká cena, keď ich kúpite 4, tak máte nižšiu cenu, keď ich kúpite 5, máte ešte nižšiu cenu a ešte nižšiu a ešte nižšiu. A keď som včera si na telefóne sa díval, že čo by som mohol nakúpiť, tak som si uvedomil, že mám asi $190 v košíku vecí, ktoré som vôbec nepotreboval, ale viem si predstaviť, ako Američan by som ich kľudne kúpil. To bola konkurenčná výhoda a firma mala problém, že vlastne na Black Fridays, na Vianoce, na sviatky, na obdobia náporu potrebovali navýšiť tok dát z terabajtov na petabajty. Kvôli tomu potrebovali zase obrovskú serverovňu a vďaka riešeniam, ktoré používali, PHP, Elasticsearch, Azure AD Insights, Hadoop, MySQL, boli schopní rozbehnúť Azure v tom prostredí, jak sú na to zvyknutí, bez dodatočnej investície do železa a fungovať v prostredí, na ktoré sú naprosto zvyknutí dneska. Ďalší, parfuméria PL. Polský trh, dneska niekto spomínal, že je hodne zložitý, čo sa týka e-commerce. Parfuméria je jeden z najlepších parfumérských obchodov v Polsku a fungujú na internete na platforme Kentico. Majú približne 3000 produktov a ich problém bol znova veľmi jednoduchý. Mali problém s obdobím náporu objednávok a zistili, keď sa s nami bavili, že kvôli tomu, aby obslúžili celý poľský trh, 50 miliónov ľudí v nejaký čas, tak zistili, že ich infraštruktúra, ktorú majú doma, 90% času v roce, čo je nejakých 328 dní, bola využitá na 50%. V Azure otvorili 2 virtuálne stroje, to si môžete dneska večer v piatok, keď nebudete mať čo robiť, spustiť 2 virtuálne stroje. Je to tak jednoduché. Spustili v tom Kentico systém, ktorý mimochodom Kentico ako CMS je od roku 2011 v Azure certifikovaný. Takže, jak vravím, je tam pripravené hostované demo, keď chcete, môžete si to rovno po konferencii spustiť. Môj obľúbený Sierra Flower Trading, obľúbený z toho dôvodu, že technológie, ktoré použili na riešenie obrovského problému, boli vlastne 3. A stálo ich to minimum oproti tomu, čo ich stálo ich bežné riešenie. Predávajú kytky, sú v Kanade a predávajú to po celom svete. Odberatelia kytičiek sú vlastne firmy z rôznych lokalít v Kanade, v Amerike, trebárs aj v Európe, ale odberatelia s pestovateľmi majú troška problém. Odberajú ich po celom svete z Holandska. A keď chcete dodať nejaké kvety do Kanady z Holandska a potrebujete na to dobrý plánovací systém, ten mali dneska nejak postavený vo svojom ERPčku a ten potrebovali kvôli obrovskému náporu približne 40 až 400 tón kytek týždenne nejakým spôsobom optimalizovať. Dokonca mali riešenie Flower Finder, nájdete si ho na internete, je to encyklopédia kvetov. Rôzni floristi fotia kvety, posielajú to na internet, im sa to ukladá na servery a zistili, že tam majú petabajty kytičiek, jeden kvet tam bol z rôznych uhlov odfotený 1000-krát, takže potrebovali na to nejaké riešenie. Kúpili si levný Azure Blob Storage, ktorý je v Azure k dispozícii, data tam odliali, urobili integráciu s ERP systémom, ktorý dneska majú a ich e-commerce portál vlastne je prepojený s tým hľadáčikom kytiček. Ťahá si to z databázy. Super košík, budem už veľmi krátky, aby ostalo miesto na video. Je zase jeden z najlepších obchodníkov v Poľsku. Je predajca takmer čokoľvek. Ich riešenie bol problém, pretože potrebovali automatizovať objednávkový proces od momentu, kedy prídete na ich stránky, až po SMS-ku, ktorú dostanete behom 10 sekúnd, že ste potvrdili objednávku. Samozrejme spolupráca so skladom a tak ďalej. Okrem toho mali problém, pretože dneska, ak to tu niekto spomínal asi s Datartom, až to môžem spomenúť, tak problém bežného e-shopu a e-commerce, ktoré som sa dozvedel, býva to, že keď si niečo kúpite, tak vám zase za 14 dní príde e-mail, kúpte si to znova. No ale ja už to mám, ja to nepotrebujem. Partner Orba, poľská firma, mimochodom už pôsobí v Poľsku a na Slovensku. Najvyšší čas skúsiť im urobiť konkurenciu a budovať niečo podobné, aby nám tu nezobrali trh. Tak postavili na Azure Machine Learning logický proces na základe biznisových vstupov od zákazníkov, ktoré si zákazník určil, ja chcem, aby ten zákazník, ktorý si kúpi 4 šampóny, 3 pracie prostriedky, aby mu behom 20 dní prišiel e-mail, nepotrebuješ prací prostriedok? Nedošiel ti?
Na základe vstupov od zákazníka, bez toho, že my by sme ako niečo do toho hovorili. To je len platforma, na ktorej si zákazník s dátovým analytikom vstupí, dá nejaké data a funguje. Funguje to na technológii Magento, je propojená s ERPčkom. Magento znova môžete, keď budete dneska pracovať s Kenticom, tak si nechajte zajtra čas voľno. S Magentom môžete fungovať v sobotu. Je dostupný ako web aplikácia v Azure Marketplaceu. A samozrejme, ja ešte predtým, než sa odmlčím, tak poprosím 3-minútové video. Mimochodom, tu sú ďalšie riešenia, ktoré sú na internete, môžete sa na nich podívať. A vlastne video, ktoré si pustíme, bude od firmy Superkošík. Potencjał rynku e-commerce dostrzegliśmy już w 2006 roku, kiedy sprzedaż internetowa w Polsce dopiero raczkowała. Wówczas postanowiliśmy wykorzystać ponad 20-letnie doświadczenie w sprzedaży kosmetyków oraz środków czystości. Stworzyliśmy sklep internetowy umożliwiający wygodne, szybkie i bezpieczne zakupy ulubionych produktów w atrakcyjnych cenach. Tak powstał Superkoszyk.pl, największa polska drogeria internetowa z siedzibą w Suwałkach, która oferuje klientom w całej Polsce ponad 10 000 produktów. Poszukiwaliśmy technologii, która umożliwiłaby nam optymalizację procesu zakupowego, sprawne zarządzanie bogatym, dynamicznie zmieniającym się asortymentem. Zależało nam na skalowalnej, wydajnej i otwartej platformie, przygotowanej do obsługi rosnącego ruchu klientów, zapewniającej wysoki poziom bezpieczeństwa i niezawodności. Takim rozwiązaniem okazało się oprogramowanie otwarte Magento w chmurze Microsoft Azure. Zdecydowaliśmy się na pierwsze takie wdrożenie w Polsce, a projekt implementacji powierzyliśmy firmie Orba. Magento to najpopularniejsza platforma e-commerce typu open source, z której korzysta już ponad 240 000 e-sklepów na całym świecie. Zaproponowaliśmy to rozwiązanie ze względu na jego skalowalność, elastyczność i możliwość niemal nieograniczonej rozbudowy. Fakt, że platforma do zarządzania sklepem jest dostępna w chmurze obliczeniowej Microsoft Azure, jest niezwykle istotny. Od chwili uruchomienia sklepu w nowej odsłonie chmura przyniosła nam znaczące oszczędności. W fazie rozruchu Superkoszyk.pl korzystał z niewielkiej skali rozwiązania. Natomiast teraz, gdy sprzedaż rośnie, możemy płynnie zwiększać wydajność w miarę zwiększających się potrzeb. Dzięki tej skalowalności rozwiązania nie musieliśmy od samego początku startować z dużymi serwerami, generującymi olbrzymie koszty. Warto podkreślić, że Magento jest oprogramowaniem otwartym, a Microsoft Azure doskonale wpisuje się w potrzeby społeczności open source. Co ważne, technologie Microsoft i open source są na Azure tak samo ważne i mogą korzystać z tych samych mechanizmów. W przypadku rozwiązań e-commerce niezwykle ważne jest skalowanie infrastruktury oraz zarządzanie ruchem. W rozwiązaniu, które wdrożyliśmy dla Superkoszyk.pl, mechanizm skalowania zasobów pełni kluczową rolę. Zasoby skalowalne są w cyklach 5-minutowych, pozwala nam to na dynamiczne zarządzanie wydajnością aplikacji. Magento do wydajnego działania potrzebuje wielu komponentów ze świata open source, takich jak MySQL, PHP, Varnish i Nginx. Wszystkie te technologie bardzo dobrze działają w chmurze Microsoft. Dobrym przykładem jest blog Superkoszyk.pl, który został wykonany przez zewnętrznego dostawcę technologii WordPress, a hostowany jest wspólnie ze sklepem w ramach Azure. Chmura Microsoft Azure idealnie wpisuje się w naszą filozofię biznesu. Naszym priorytetem jest satysfakcja klienta, a w branży e-commerce decydują o niej nie tylko konkurencyjne ceny, lecz także wygoda, intuicyjność, szybkość i bezpieczeństwo zakupów. Mając zapewnioną na wiele lat optymalną technologię informatyczną, możemy skupić się na rozwoju naszej działalności i doskonaleniu oferty dla klientów. Ja som sa vlastne vďaka tomu naučil, že Poliaci hovoria cloudu chmura, což je celkom zaujímavé. Posledných 36 sekúnd. Ja vám nebudem hovoriť, jak delať e-commerce. Vy to pravdepodobne viete lepšie ako ja. A tým pádom, to, čo ja dneska chcem, aby ste si odniesli z tohto, máme platformu, ktorá vám môže ukázať a má v sebe technológie, s ktorými ste zvyknutí pracovať. A pokiaľ tam není, tak tam bude. To znamená, pokud chcete, pre vás ďalší krok je, založte si kľudne Azureovú subskripciu. Pokud budete potrebovať, príďte za mnou, za našimi kolegami, pomôžeme vám, jak to riešenie vybudovať. Pokiaľ nie, verím, že kolegovia z Unicorn System sa vám s tým radi pomôžu.
A na záver by som povedal už len toľko, že, jak hovorí môj kolega Jakub Lenemajer, život začína za hraníci vašej zóny komfortu. Tak to skúste. Ďakujem.